Temne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s vašimi novinami za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Už budúci týždeň sa môžete tešiť na DVD Rozprávky z mechu a papradia 3, teda prvé farebné príbehy s vašimi kamarátmi, Kremienkom a Chocholúšikom. Ještě jsi nepozdravila, otilko. Já teď nezdravím, protože je bosí rojení. A vůbec, dejte si na mě pozor, vy dva. Áno, dajte si pozor, osy sa roja na DVD. Pojďte, pane, budeme si hrát. Jo? Hurá! Hurá! Tak poďte a za 14 dní sa budeme hrať s medveďmi od Kolína. Vychádza DVD, poďte, pane, budeme sa hrať. Na ten, pane, vemte si půl. A pojďte, pojďte, budeme si hrát. Dobré, ale hru si vymyslete sám. Hrať sa môžete tiež za 3 týždne s Rákosníčkom. No tak, Julinko, Na DVD Rákosníček a hviezdy. halo, halo. Tady Rachomejka Matilda. Jedna, jak mu slyšíte? Nuže, zájezd. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1, 5, 6, go. Zážiť. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.